Vítam vás u Vianočného talku. Predovšetkým vám chcem popriať krásne sviatky a nech vstúpite do nového roka správnou nohou. Chcem vám oznámiť, že tento kanál obnovujem, no už nechcem robiť stále tú isté. Po návrate z majstrovstiev sveta juniorov mi chýbala chuť tvoriť. Možno som bol sklamaný, alebo som jednoducho potreboval oddych. Dokončil som druhý vlog z majstrovstiev sveta juniorov a ďalej som nemohol tvoriť. Bol som na pokraji vyhorenia, čo sa týka tvorby, čo je veľmi zvláštne, pretože mám rád prácu s videom. Baví ma objavovať nové cesty, ako tu robiť. Robím tu na iPade s editorom iMovie, a tam nie je veľa možností, ale našiel som si spôsob, ako dosiahnuť výsledok, ktorý som chcel. Toto ma baví. Avšak, keďže bola moja tvorba zameraná hlavne na boču, rýchlo som padol do rutiny. Už sa tu preklopilo do bodu, kedy musím urobiť video, a nie, že chcem urobiť video. Tu je prvá kontrolka, ktorá mi svietila v hlave. Rozhodol som sa, že výrazne zmením obsah kanála. Určite už ste si všimli, že môj kanál má teraz iný názov. Rozmýšľal som aj nad tým, že si urobím celkom nový kanál, a tento si nechám len pre boču. Ale tu by dopadlo tak, že by som mohol jeden z nich zanedbávať, a tu nechcem. Tento kanál je ako moje dieťa, a nechcem ho opustiť. Takže som sa rozhodol, že na tomto kanáli budem vydávať videá aj s inou tematikou, nie len o boči. Videa nebudem vydávať úplne pravidelne, ako tu bolo doteraz, ale pokúsim sa, aby bolo video aspoň raz za mesiac. Tak, dúfam, že moja staronová tvorba sa vám bude páčiť. Ahoj v novom videu.